dneska máme také iné videjko, ako je napríklad to, že či máš bicepsy. Takže v podstate svaly. Ja v podstate cvičím, začala som cvičiť a vlastne odkedy chcem mať tehličky a bicepsy, potom chalani, je to smiešné, aj baba môže mať tehličky, áno? Tak buďte ticho. Takže som si kúpila takúto vec, čo vlastne sa používa na žily. A vlastne takto sa to robí, alebo sa to len drží. A ja to teraz používam skoro každý jeden druhý deň, pretože chcem, aby mi boli vidieť. Neviem, prečo to píska, ale chcem, aby mi boli vidieť. Tu už mi je trošku vidieť, akože žily. A tak. Takže ako na bicepsy budeš potrebovať takéto, hlavne keď chceš, a toto. Toto je taký jeden trik, že dáš si takto ruky a keď ideš ku sebe, tak to znamená, že toto, ty sval, vlastne ti narastie. Ale keď ideš dozadu, tak vlastne toto. Dopredu, dozadu, hej. Takže takto a takto. A ešte pritom vlastne iba toto stláčaš, robíš nejaké takéto blboviny. A ešte čo? Trebárs. Činky. Keď máš doma činky, tak vlastne používaj aj tie. Ja mám u otca činky. Nic moc, ale dobré. Škoda, že ani ja nemám, ale toto je jediná vec, ktorá mi strašne pomáha. Takže kde tie foto držím? Hej, povedal vám niekedy niekto, že vlastne máte túto vecičku, áno? A že hej kamoš, prosím ťa, vedel by si to stlačiť? Lebo ja nie som až taký silný. Lebo ja to neviem, či by si to zvládol ty. A ten druhý povie, že ukáž, ďakujem, ale nepoužíva sa náhodou takáto tá vecička napríklad na cvičenie žil alebo na cvičenie bicepsov? Ten ďalší hovorí, áno. A prečo si mi to dal? Pretože chcem vedieť, či to stlačíš. Oha, hovorí. A teraz ten ďalší. Dobre, tak rátaj od 3, 2, 1, dobre? Ten druhý ráta, že 3, 2, 1, stlačil, to je všetko. Onže len to proste, že spravil, že iba takto pleskel a išiel. Takže vlastne toto robil a božili. Ale boli to raz za deň. Takže bicepsy cvič a my ideme na ďalšie video, ako môžeš schudnúť. A zajtra ďalšie 4 nové videjka asi. Čau.